Możesz to aj so zvukom máš teraz. Idem akorát nahrávať zvuk, takže... Najznámejšie Antoniové lázne, teda kúpele, tu v Tunisku, v Kartágu, veľmi sme radi, kedy si chodili. Ešte bolo to začiat Rímanov, tam ho nesmiem točiť, lebo tam je prezidentský palác, ktorý je to zakázané, ale takto vyzeralo, kedy si sa vám No ale tak teraz si to spravíš ešte